sekúnd a ideme na to. 20 sekúnd do štartu. 18. ročníka Česové. Tak posledné sekundy ešte pretekári majú na to, aby sa koncentrovali, aby v hlave boli len oni a ten výkon, ktorý chcú podať. A o chvíľu to vybuchne. Tak je to tu 18. ročník ČSOV maratónu, je realitou, je odštartované a budeme sledovať zápolenie tých najlepších bežcov, ktorí sa tu dnes predstavia. Bude to naozaj, ako aj Peťo spomínal, maratónske vysielanie. 3 hodiny by sme mali byť live tu v Bratislave. Bude nás čakať nespočetne veľa zaujímavých momentov a aj príspevkov, ktoré nám budú pestrovať, alebo ktorí budú ozvlášťovať toto dlhé podujatie. A budeme samozrejme sa spájať aj s redaktorom Lácom Fabom, ktorý je priamo na mieste a bude nám prinášať tie najzaujímavejšie rozhovory a aj dojmy víťazov. Toto sú tie najkrajšie obrázky, stovky a stovky bežcov opúšťajú štart. Vidíte, že už v podstate takmer minúta prešla a toto je stále len prvá vlna, ktorá sa vydáva na trať. Toto sú tí najrýchlejší, ktorí by to mali zvládnuť, čo sa týka maratónu, minimálne za 3 hodiny 15 minút, čo sa týka polmaratónu za 1:45. Uvidíme samozrejme aj druhú vlnu, tretiu vlnu, v ktorej budú štafety. Toto opatrenie je preto, aby samozrejme ten štart bol plynulejší, aby sa na štarte nezišla taká veľká masa, aj keď pri týchto obrázkoch sa to úplne nezdá, ale to naozaj toto je len zlomok bežcov, ktorí sa dnes v Bratislave predstavia na trati. To celkové číslo v rámci dneška, ale aj v rámci podujatí, ktoré sa už konali včera, sa blíži k 11 000. To je naozaj krásne číslo, ako sme sa bavili, tak sme opäť v tých predpandemických časoch. No a pretekári tí najrýchlejší to už rozbehli a budeme vidieť na čele v tom prvom kole práve